Ďakujem za slovo. Takže moje meno je Žalmíra Machalová, ako ste už počuli. Učím veľa rokov tu na Univerzite 3. veku práve túto oblasť práva. No a tak sme sa dohodli s Erikom, že aj v rámci tohto projektu by sme si niečo mohli porozprávať o tejto veľmi zaujímavej a aktuálnej oblasti, ako je právo. Mnohí ste sa stretli priamo, konkrétne v praxi, že ste boli treba svedkom na nejakom pojednávaní alebo vlastný spor ste mali, alebo ste sa radili so susedmi alebo s rodinou, keď ste riešili možno nejaké majetkové veci, nehnuteľnosti a tak ďalej. Ale právo je naozaj oblasť, ktorá nám zasahuje každodenne do nášho života. Každodenne v tom obyčajnom medziľudskom styku, vzťahoch, do ktorých vstupujeme v priebehu dňa, sa stretávame vlastne s právom. Či ideme nakupovať do obchodu, alebo ideme riešiť svoje dieťa do školy, čiže nejaká rozumná komunikácia s učiteľom, alebo idem k lekárovi a potrebujem zdravotnú starostlivosť, alebo neviem, idem k susedovi, ktorý robí nejaký krik v dome, alebo má nejakého nedisciplinovaného psíka, treba to nejako riešiť rozumne, alebo mám suseda vedľa, ktorý má pozemok a ktorý mi neustále robí nejakú škodu na pozemku, posiela tam svoju hydinu, ktorá mi vyzobe celú úhradu a už sú to medzisusedské vzťahy, čiže nejaké právne vzťahy, do ktorých vstupujeme. Niekedy sú to vzťahy, ktoré sú dobré, príjemné, v poriadku, ale niekedy sú to vzťahy, pri ktorých sa vlastne porušuje zákon a vstupujú potom do toho už aj iné orgány, o ktorých si budeme dneska rozprávať. Takže, kým začneme, ja sa vás pýtam, skúste mi zadefinovať vlastnými slovami, čo je to právo. Čo vy považujete za právo, oblasť práva, čo to je, čo všetko do toho spadá. Skúste mi vlastným slovom, nebojte sa, povedzte, ako ste tu komunikovali s pánom Kesovičom. Spravodlivosť, výborne. Čo ešte by do toho mohla spadať do tejto oblasti práva? Výborne, dodržiavanie pravidiel. Alebo ešte, niekto má nejaký iný názor? Dobre, takže si to všetko, všetci ste mali pravdu, lebo to je naozaj tak široká oblasť rôznych vzťahov a rôznych pravidiel a rôzneho riešenia, tak si to nejako zvnieme a povieme si teda, ako to vnímame, ako sa to vlastne všeobecne považuje a vníma toto právo. Takže pojem právo môžeme zaradiť do takých dvoch oblastí. Prvá oblasť, ja mám na niečo právo. Ja mám právo na toto, na toto, na toto. Hej? A druhá oblasť, že takto je to podľa práva, čiže podľa tých pravidiel, podľa tých právnych predpisov, ako ste to tu spomínali. Čiže to právo v tom prvom slova zmysle je moje subjektívne, moje právo. Ja mám na niečo právo, ja si uplatňujem nejaké právo na príslušných orgánoch, alebo medzi občanmi, alebo niekde inde. V tomto slova zmysle právo je vlastne, že ja mám právo na určitý spôsob plnenia. Napríklad, keď pracujem, mám právo na mzdu, mám právo na dovolenie. Keď idem k lekárovi, mám právo, aby mi bola poskytnutá zdravotná starostlivosť. Dieťa má právo na ochranu, na výživu, na starostlivosť. Študent na vysokej škole, keď skončí úspešne nejaký ročník, praví všetky skúšky, má právo na to, aby postúpil do ďalšieho ročníka. Keď končí vysokú školu, spraví štátnice, spraví obhajoby, odovzdá diplomovku, má právo na to, aby príslušná škola mu vystavila príslušný diplom. Čiže je to určité plnenie, na ktoré ja mám nárok. Druhá skupina si vyžaduje, že mám právo na určité správanie od toho druhého. Čiže uplatňovať si určité právo na tom druhom. Napríklad, chcem si vybaviť živnostenské oprávnenie. Mám všetky doklady,
mám pridelené IČO, mám zriadený účet, mám dokonca v rukách aj nejaké osvedčenie, ktoré je potrebné z príslušného odboru, ktoré vlastne preukazuje moju odbornú spôsobilosť. A keď všetky tieto doklady mám, idem na živnostenský úrad, predložím ich príslušnému úradníkovi a pokiaľ je všetko v poriadku, tento živnostenský úrad mi vystaví živnostenské oprávnenie a som zapísaný v živnostenskom registri. Pokiaľ napríklad sused robí v noci nejaký hluk, búcha, vyhráva hudba alebo nejakým spôsobom narušuje ten nočný kľud, ktorý trvá od 10. večer do rána do 6. tak mám právo riešiť to na príslušnom orgáne, čiže pôjdem, lebo je to narušovanie nočného pokoja, nočného kľudu, môže sa to riešiť aj ako priestupok, čiže idem na príslušný orgán, napríklad na mestskom úrade alebo niekde inde, v obci, na obecný úrad, aby tento problém nejakým spôsobom konkrétni ľudia riešili. Pokiaľ mám, ako som už spomínala, nejaký pozemok a ten sused mi narušuje moje vlastnícke práva, môže, to nemusí byť, že tam spúšťa nejakú vidinu, ale môže napríklad si postaviť taký vysoký plot, ktorý mi tieň, alebo tam púšťa nejaké výpary, alebo nejaké iné, ktoré mňa obťažujú, hej, nejaký smrad neznesiteľný, ktorý mňa obťažuje, alebo si vystaví nejaký vysoký múr, ktorý mne tieni a nemám dostatočný prísun svetla. To je všetko porušovanie určitých práv susedských, ktoré ja môžem riešiť a tým pádom sa obraciam na určitý orgán, ktorý má voči mne povinnosť nejakého plnenia. Ďalšia oblasť je, mám právo obrátiť sa na určitý orgán so žiadosťou na ochranu alebo pomoc. O tom tu si trošku viacej povieme. Tak. Takže, určite sú to vám všetko notoricky známe veci, o ktorých teraz sa budeme rozprávať, ale možno, že ste ani nevedeli, že vlastne toto všetko spadá pod tú oblasť práva a povinnosti plnenia niektorých orgánov voči mne ako občanom. Čiže prostredníctvom týchto orgánov, mieste bydliska, sú to orgány miestnej štátnej správy a samosprávy, čiže obecný úrad, mestský úrad, okresný úrad, príslušná ľudská. Čiže keď ja mám nejaký problém bytový, obrátim sa na bytový odbor. Pokiaľ si vybavujem dôchodok, obrátim sa o pomoc a nejakú radu na príslušný odbor sociálnej pomoci. Pokiaľ si idem vybavovať to živnostenské oprávnenie, obrátim sa na živnostenský úrad. Pokiaľ mám nejaký problém s nehnuteľnosťou, alebo idem predávať, alebo darovať nehnuteľnosť, alebo nejaký prevod majetku, obrátim sa o pomoc na katastrálny orgán. A prostredníctvom týchto orgánov si budem riešiť svoje problémy, ktoré ináč bez ich pomoci nevyriešim. No, ďalšia pomoc, veľmi dôležitá, o ktorom všetci dobre vieme, možno, že už máte aj nejakú osobnú skúsenosť, je pomoc prostredníctvom príslušných orgánov. Je to predovšetkým orgán polície, čiže pokiaľ by ma niekto napadol fyzicky a ublížil mi na zdraví, alebo aj iné činnosti, iné konanie, prvá vec, čo idem, obratím sa na políciu. Polícia už potom túto vec rieši. Ďalej sú to orgány prokuratúry, ktoré v rámci dozoru prokurátorského poskytuje pomoc. V krajnom prípade, keď už si neviem poradiť ani na tej obci, ani sa dohodnúť, môžem sa obrátiť na súd. Veľmi veľkú pomoc poskytujú advokáti, samozrejme notári v prípade dedičských konaní a iných konaní, no ale pomoc sa môžem dožadovať, alebo radu, alebo usmernenie sa môžem dožadovať aj na ministerstvách, čiže na orgánoch najvyššej štátnej správy. Takisto, pokiaľ ako spotrebiteľ mám nejaký problém, pri kúpe, pri predaji, pri reklamácii. Môžem samozrejme uplatniť zákon o ochrane spotrebiteľa, ale pokiaľ to všetko nepomôže a neviem sa dohodnúť, tak sa obrátim na Slovenskú obchodnú inšpekciu.
Samozrejme ďalšie orgány, ako je to NKÚ, Úrad pre dohľad nad zdravotnou starostlivosťou. Viete dobre, že veľa je takých prípadov, ktoré už boli aj medializované, že nastal nejaký problém práve v poskytovaní tej zdravotnej starostlivosti. Čiže ja môžem, keď sa cítim poškodený, alebo moje práva boli nejakým spôsobom porušené, narušené, tak sa obrátim na tento úrad, či už formou písomnej sťažnosti, alebo osobne, alebo nejakým spôsobom iným. A tento úrad pre dohľad je povinný celú záležitosť prešetriť a prípadne aj niekoho sankcionovať a vyniesť teda nejaké rozhodnutie. Ďalšie úrady, ktoré rozhodujú a vlastne pomáhajú a poskytujú pomoc, je Úrad verejného obstarávania. Určite viete, že všetky aktivity, ktoré súvisia či už s výstavbou, alebo rekonštrukciami, alebo aj niečím iným, ide cez verejné obstarávanie. Čiže tento Úrad verejného obstarávania nielenže poskytuje pomoc, ale aj dohliada na jednotlivé inštitúcie, na jednotlivé organizácie, ktoré vykonávajú verejné obstarávanie a môže buď ho zrušiť, alebo teda pustiť, môže sankcionovať. Je to orgán najvyššej sily v tomto, najvyššej takej právnej sily v tejto oblasti. Ďalší úrad, veľmi dobre známy, je Úrad pre ochranu osobných údajov. Určite viete, že od roku 2018 vyšiel nový zákon, tzv. GDPR, o tom budete určite aj tu počuť v rámci iných prednášok. A toto bola smernica, ktorú sme prevzali z Európskej únie a je zakotvená v našej legislatíve pod zákonom číslo 18 z roku 2018, ktorá teda veľmi širokým spôsobom upravuje ochranu osobných údajov. A orgán, ktorý na toto dohliada, je práve tento orgán pre ochranu osobných údajov. Čiže, ak má niekto problém, že jeho zamestnávateľ nedodržiava príslušné ustanovenia tohoto zákona, kde boli veľkým doširoka spôsobom zakotvené práva každého a ich ochrana, môže sa kľudne obrátiť na tento úrad priamo a môže teda žiadať nejaké vydanie, nejakého rozhodnutia, opatrenia, prešetrenia, alebo možno aj sankcie voči teda týmto inštitúciám. No, takže sú aj iné orgány, samozrejme, ktoré vykonávajú dohľad, pomáhajú, zabezpečujú realizáciu právnych predpisov, ich dodržiavanie, prípadne majú právo aj sankcionovať, ale myslím si, že toto úplne stačí, tento výber. No a v prípade teda buď porušenia, ohrozenia práv občanov a ochranu zákonnosti a právneho poriadku zabezpečujú tieto orgány, ktoré som hovorila. Teraz sa vrátime, teda toto by bola tá pomoc a ochrana. Teraz sa vrátime v pravej časti tohto slajdu, je vlastne zadefinované, čo je právo. To je vlastne zadefinované všetko, o čom sme sa rozprávali a to je realizácia tej druhej myšlienky, že takto je to podľa práva. Čiže čo je právo? Znamená súbor pravidiel správania sa, slušného správania sa, morálky, ktoré určí a ktorých dodržiavanie zabezpečuje štát, samozrejme. A tieto pravidlá sú zakotvené v rôznych právnych predpisov, ktorých formu tiež určuje štát. Či už sú to zákon, vyhláška, vládne nariadenie a iné, budeme sa ďalej o nich rozprávať. Vydávajú ich zákonodárne orgány štátu, ich dodržiavanie a zabezpečenie, ako aj sankcionovanie je určené príslušnými štátnymi orgánmi, o tom sa budeme ďalej tiež rozprávať. A súbor týchto právnych predpisov všetkých sa delí na jednotlivé oblasti. Teraz sa opýtam, keď mám tie susedské vzťahy narušené, že mi tam sused robí stále nejakú škodu, robí mi zle, myslíte si, aká oblasť to bude? Čo to bude riešiť? Občiansky zákon, výborný. Pokiaľ spôsobím dopravnú nehodu, až tak, že sú tam ublíženia na zdraví,
následky a tak ďalej, že tá škoda je dosť vysoká, ktorý právny predpis to bude riešiť? Trestný zákon. Pokiaľ to naplňa skutkovú podstatu trestného činu, že je tam poškodenie na zdraví, ublíženie na zdraví a veľkého rozsahu škoda, to bude riešiť trestný zákon. Pokiaľ sa idem rozvádzať a treba... Aha, tohto sa nesmiem dotýkať. Ja tu šermujem. Pokiaľ sa idem rozvázať a treba riešiť vzťah jednak výživy voči deťom, ale aj vzťah medzi manželmi, čo sa týka vlastníctva, čo sa týka bezpodielového spoluvlastníctva. Čo myslíte, ktoré zákony toto budú riešiť? Občiansky zákonník má také ustanovenie, pretože občiansky zákonník je veľmi širokospektrálna norma a rieši aj formy vlastníctva a spoluvlastníctva. Rieši aj formu bezpodielového spoluvlastníctva. Čiže pokiaľ sa ideme vysporiadať bezpodielového spoluvlastníctva, to je občan, ale do toho vstupuje aj iný zákon. Zákon o rodine. Zákon o rodine, ten rieši aj vzťahy manželmi, medzi manželmi, ale rieši vzťahy medzi rodičmi a deťmi. Čiže pokiaľ sa tam bude, že komu budú zverené deti, starostlivosť, výška výživného, čiže do toho vstupuje aj tento zákon. A potom príslušné vykonávacie predpisy. To som už spomínala, pokiaľ si idem vybaviť živnosť, idem podľa živnostenského zákona, pokiaľ si chcem zarozviť napríklad SROčku, hej, alebo riešim, že chcem byť podnikateľom, nie živnostníkom, ale iným podnikateľom, čiže budem riešiť podnikateľské veci, skúste mi povedať, do akej oblasti to bude. Obchodné právo, výborne, lebo obchodné právo práve rieši vzťahy medzi podnikateľmi, vôbec podnikanie ako také, samozrejme rieši jednotlivé obchodné spoločnosti, čiže keď budem si chcieť založiť SROčku, musím si preštudovať obchodný zákon, alebo sa obrátiť na nejakého odborníka, ktorý mi teda v tomto poradí. Takže, no, tuto sú vlastne tie jednotlivé oblasti práva, už sme sa o nej rozprávali. Pokiaľ riešim zamestnanec, zamestnávateľ, či už je to dovolenka, alebo výška mzdy, alebo iné pracovnoprávne vzťahy, jednoznačne zákon práce. Pokiaľ sú to, to chcem povedať, ten občiansky zákonník rieši veľmi veľa vecí, čiže tam je predaj, prevod pozemku, susedské vzťahy, darovanie, prenájom, nájom, čiže všetky tieto vlastnícke práva, vecné bremená, spoluvlastníctvo, oblasť vydržania, napríklad veľmi zaujímavá oblasť aj vôbec všetky tieto vecné bremená, ako ťarchy, ktoré vznikajú na nehnuteľnostiach, tak to rieši občianske právo. Pokiaľ mám v rodine úmrtie, nastupí dedičské konanie, idem za notárom, nastupuje notársky poriadok a všetky tie súvisiace predpisy. O tom rozvode manželstva som už hovorila. Pokiaľ spôsobím takú dopravnú nehodu, kde len prekročím rýchlosť, alebo iný delikt dopravný, ale nespôsobím nejakú veľkú škodu, alebo nespôsobím porušenie, alebo poškodenie zdravia, tak to bude riešiť priestupkový zákon. Pokiaľ je to komunikácia s úradmi, alebo napríklad, poviem to napríklad, vybavujem si to živnostenské oprávnenie, všetko mám v poriadku a živnostenský úrad mi nechce vydať živnostenské oprávnenie, lebo tam našiel nejakú vec, ktorá teda mám ju opraviť. Ale ja som presvedčený, že je to v poriadku, prípadne sa obrátim na nejakého právnika, na nejakého advokáta, či to všetky tie doklady sú v poriadku a teda není príčina, prečo by mi nemali vydať to živnostenské oprávnenie, tak môžem sa sporiť, poviem to tak na pohantírke, sporiť s tým živnostenským úradom a vtedy budem postupovať podľa správneho práva, správny poriadok, ktorý rieši všetky tieto spory, či už medzi občanom a nejakým úradom, alebo aj medzi úradmi navzájom. Takže to je správne právo. O tom obchodnom práve sme sa už rozprávali. Samozrejme, to, čo som spomínala, tie malé, menšie delikty, ako je to porušenie teda domovej slobody, poškodenie pytliactva a tak ďalej, to rieši priestupkový zákon. Takže vidíte, že to právo sa vlastne rozdeľuje do rôznych oblastí.
No, tu sú tie jednotlivé oblasti, o ktorých sme sa už rozprávali. Ešte chcem zdôrazniť, že zákonník práce je veľmi širokospektrálna norma. Samozrejme, je to hlavne úprava vzťahu medzi zamestnancami a zamestnávateľom, ale v rámci zákonníka práce a súvisiacich predpisov, a jedným z tých súvisiacich predpisov je aj zákon o BOZP, o bezpečnosti a ochrane pri práci, tak to je ďalšia oblasť, široká oblasť, ktorá samozrejme majú vykonávacie predpisy, ktoré sú veľmi aktuálne v súvislosti so zamestnaním, s výkonom práce a ochranou a bezpečnosťou pri práci. No, pokiaľ mám na pracovisku kolegu, kolegyňu, ktorý je silný fajčiar, a napriek tomu, že je zákaz fajčenia, lebo vidíte, že fajčenie už máme teraz obmedzené až zakázané, je to práve zákonom o ochrane fajčiarov, to je 377, tak viem, že zamestnávateľ je povinný v rámci objektu, kde zamestnávateľ funguje, stanoviť, kde je zakázané fajčiť a kde sa môže fajčiť. Ak je to zákaz v celom objekte, ako napríklad na vysokej škole, tu sa nesmie fajčiť nikde, nikde. Preto chodia fajčari von, ale pred budovu. Ale v niektorých inštitúciách to tak nie. Že napríklad v niektorých inštitúciách je síce zakázané fajčiť v kanceláriách, ale keďže majú nejakých fajčiarov, sú povinní im vyčleniť nejaký priestor, kde by mohli chodiť fajčiť. Buď im určím tzv. Fajčiareň, to je vlastne uzavretý, ale priamo vetrateľný priestor, kde môžu chodiť fajčiť, a ak ani taký nesmie byť zriadený, lebo sú inštitúcie, kde ani to nemôže, alebo sú to firmy, a nie nejaká drevospracujúca firma, kde sú samozrejme piliny, drevo, horľavé veci, tak v takom prípade je ten zamestnávateľ, ale väčšinou to tak je, že určí tzv. Fajčiarsky priestor, to znamená priestor, ktorý nie je uzavretý, je niekde vonku, samozrejme vzdialené od tých ložísk, kde by mohli nastať nejaké problémy v súvislosti s požiarom. Takže môže určiť takýmto spôsobom, že tam budete chodiť fajčiť, tam máte určený na to fajčiarsky priestor. Niekedy sa stane taká situácia, to sa vás chcem spýtať, že keď v takomto prípade zamestnávateľ neurčí ten priestor, ani fajčiar nie je, ani fajčiarsky priestor nie je. A napriek tomu sú tam zamestnanci, ktorí teda fajčia. Čo myslíte? Ako potom toto sa rieši? Zaručia sa fajčiť. Výborné. No, to by bolo najlepšie riešenie, ale neviem, neviem. Skús. Ako? Súhlasím s vami, len tu sa jasne bola otázka, že kam majú chodiť fajčiť. Áno, že kam? Ako? Ja to mne nevydržím, si myslím. Potom sa to rieši tak, čo tiež nie je najlepšie riešenie, ale bohužiaľ je to tak, že tí ľudia chodia, tam majú nejaký popolník, možno ani to nie, chodia na nejaké miesto, lebo by sa tak stretal, že poďme si zafajčiť a už tam traja, štyria, hej, a už debatujú a fajčia pritom. Čiže chodia na určité miesto fajčiť, hoci zamestnávateľ neurčil, že toto bude fajčiarsky priestor, ale oni tam chodia, zamestnávateľ o tom vie a mlčky to rešpektuje, že dobre, tam budete chodiť, nevyháňa ich stadial, nedá tam pásku a piktogram, že zákaz fajčenia. On to vlastne mlčky rešpektuje, čiže napriek tomu, že neurčil tento fajčiarsky priestor, ale zamestnanci tam chodia, tak má sa za to, že toto je fajčiarsky priestor, ktorý zamestnávateľ akceptuje a vlastne rešpektuje a považuje ho za nejaké miesto, kde si chodia zafajčiť. Nie je to najlepšie riešenie, lebo keby k niečomu došlo z hľadiska BOZP, došlo k nejakému požiaru, tak samozrejme, že sa bude zisťovať,
že kde je určený priestor na fajčenie, ako to, že tí chlapi chodia tam a vedľa sú dosky napríklad, alebo kopa pilín, hej. Takže niekedy fakt sa nedomyslí do detailov a potom majú veľký problém s inšpektorátom bezpečnosti práce, pretože neurčili v zmysle zákona nejaký priestor. Buď teda nejakú fajčiareň, ale keď vnútri sa ťažko dá, keďže je to drevospracujúci priemysel, tak niekde vonku by mali určiť tento fajčiarsky priestor, neurčili, tak je problém. Čiže môže potom aj tá organizácia, aj tá firmička, obyčajne sú to také malé firmy, ktoré až tak veľmi nedbajú na takéto... Nie, pani dovolenka, aj veľké, aj štáty. Aj štáty nedbajú. No, tak to je smutné. Lebo viete, keď je taká malá firma, kde je tam, ja neviem, možno 9 zamestnancov, no, tak to je iné, ako keď je to veľká firma, je tam veľa zamestnancov, tam naozaj už treba potom tento priestor určiť, alebo teda fajčiare určiť. No, takže k tomuto by som ešte teda povedala na záver, aby sme naplnili túto definíciu, ktorá je na tej pravej strane, že definovať môžeme teda právo, vo všeobecnosti právo, že je to vlastne ten súbor pravidiel správania sa a morálky a slušného správania sa, ktoré sa automaticky od nás vyžaduje a všetci normálni ľudia ho aj dodržiavajú, a sú to vlastne úprava právnych vzťahov medzi občanmi v tom každodennom živote. To znamená, napríklad, idem nakupovať do obchodu, tak vyžadujem, aby mi obchod ponúkol tovar, ktorý je kvalitný, nezávadný, v lehote, aby som si nepoškodila zdravie, ktorý nemá nejaké vady, chyby. Ja si ho nakúpim a mojou povinnosťou je čo? Hej? Čiže ten predávajúci má povinnosť poskytnúť tovar, ktorý zodpovedá všetkému tomu, čo som povedala, a aj teda, aby bol bezvadný, má povinnosť. Ja mám právo, aby mi taký poskytol, ale zase musím za ten tovar zaplatiť. Čiže jeho právo je, aby som ja za tovar zaplatila a moja povinnosť je ten tovar zaplatiť. Keď napríklad idem do divadla, na koncert, alebo do kina, hej? Čiže idem užívať ako užívateľ týchto rôznych spoločenských zariadení, no tak ako sa tam budem správať? No asi tam nebudem vykrikovať, pobehovať, nejaké vulgárne slová kričať, lebo proste sa to nesmie. Hej? A keby som také niečo spravila, tak asi príde niekto a vyvedie ma von. Čiže zase sú to právne vzťahy, do ktorých ja vstupujem, napríklad, keď idem do toho divadla, že musím dodržiavať určitú slušnosť, alebo teda určité správanie sa, ktoré sa tam vyžaduje. Keď je to vzťah medzi spolupracovníkmi napríklad na pracovisku, alebo aj medzi zamestnávateľom a pracovníkom, tak asi si nebudem môcť dovoliť, keď mi niečo môj kolega povie, že ho tam udriem, hej, alebo nejakým spôsobom budem kolegyňu obťažovať napríklad, hej, pretože sa mi páči, alebo vynadám môjmu zamestnávateľovi, že jak to, že jemu zvýšil plat a mne nie, jak to, že ja chcem dovolenku vtedy a on nemôže, lebo ma potrebuje, tak sa s ním budem do nekonečna, lebo asi by to zle dopadlo, pretože takéto správanie proste nie je prípustné v takýchto vzťahoch. Hej. Aj keď sme s kolegami na pracovisku, môžeme sa neznášať, ale ideme si na pracovisku takéto zlé veci robiť a už vôbec nie je nejaké fyzické napadnutia, ale poďme von, tam to dokrčme a tam si to vybavme, hej, ak teda. Ale určite nie v tých právnych vzťahoch, do ktorých vstúpime prekročením brány nášho zamestnávateľa. Tam vstúpime do určitých právnych vzťahov, či už voči zamestnávateľovi, alebo voči teda kolegom. Keď napríklad idem ako rodič, má moje dieťa nejaký problém, idem za učiteľkou. Takže nemôžem prísť k nej a vynadať jej, lebo moje dieťa mi to úplne inak doma interpretovalo ten problém, prípadne ju aj udrieť, hej, lebo asi by
nastali nejaké následky. Čiže nemôžem prekročiť nejaké slušné správanie sa v komunikácii s tým učiteľom, aby nedošlo práve k nejakému takému konfliktu, ako náhle dojde k nejakému prekročeniu alebo porušeniu týchto práv, nasledujú sankcie, samozrejme, podľa príslušných právnych predpisov. Keď si idem napríklad vybavovať to živnostenské oprávnenie, stojí tam fronta ľudí na chodbe, no tak nemôžem staviť také niečo, že idem dopredu, všetkých predbehnem, vojdem dnu a tej pracovníčke, úradníčke trvám na tom, iba rýchle vybavil, lebo ja musím odísť a keď nebude chcieť, tak tam začnem prieskať po stole, prípadne buchnem dvermi, rozsype sa sklo, proste budem sa správať agresívne. Asi by niekto prišiel a by ma odviedol, hej, a niesla by som nejaké následky. Čiže nemôžem. Takéto niečo nemôžem, pretože je to určitá forma slušného správania sa podľa pravidel, ktoré teda musím dodržiavať. Takisto aj manželia medzi sebou musia dodržiavať určitý štandard správania sa, lebo ako náhle ho prekročia, dostávajú sa do nejakých konfliktov, už to nie je podľa predpisov, podľa právnych predpisov, podľa zákona o rodine, a môže dôjsť teda až k takým konfliktom, že dojde k ubliženiu na zdraví. A potom už samozrejme vstupujú do toho aj orgány činné v trestnom konaní, čiže vyšetrovateľa a tak ďalej a tak ďalej. No a nesiem potom samozrejme aj nejaké sankcie. No, takisto nemôžem, keď bývam v nejakom bytovom dome, tak ako som už spomínala na začiatku, tam v noci vykrikovať, hulákať, púšťať si na hlas hudbu, prípadne, ja neviem, keď vyjdem z bytu, vyrúti sa na mňa nejaký obrovský psisko, ktorý sa tam potuluje po chodbe a vlastne tým obťažuje všetkých, ktorí tam bývajú, občanov, a nielen obťažuje, ale aj ohrozuje, čiže toto tiež nemôžem. Čiže alebo keď nastúpim do autobusu, čo som bola teda toho viackrát svedkom, nastúpim do autobusu, ako náhle vstúpim do autobusu, preberá za mňa zodpovednosť vodič autobusu. Čokoľvek by sa mi stalo v tom autobuse, by zabrzdil, padnem, rozbijem si okuliare, však to tiež nie je za 5 eur, alebo tam príde nejaký človek pod vplyvom alkoholu a pri tom tackajúcom sa, pri tej tackajúcej sa schôdzie, ešte keď sa aj autobus pohne, tak ma, ja neviem, spadne na mňa, zlomí mi okuliare, môže mi nejako inak poškodiť, alebo ma obliať niečím. Takže to sú tie každodenné vzťahy práve. Čo myslíte, čo v takomto prípade, keď vodič vidí, už zjavne vidí, že niekto je pod vplyvom alkoholu, čo môže a čo nemôže, čo nesmie? Nesmie ho zobrať do autobusu. Nesmie ho zobrať do autobusu, ale môžem vám povedať, že som zažila už aj takú situáciu, lebo ja bývam na Sekýri, že tam Moťovej zastal autobus, tam má zastávku a stali tam dvaja mestskí policajti a jeden strašne opitý človek, strašne opitý, oni ho držali vlastne. A jak zastal autobus, tak oni ho vlastne násilím tlačili do toho autobusu. Šofér sa bránil, že ho tam nechce, za prvé ho môže spadnúť, poškodiť, sebe zdravie poškodiť, špinu narobiť a tak ďalej. Veľmi sa tomu bránil a oni však len túto na ďalšiu zastávku, tam ho potom akože dajú on. Tak to už bol pre mňa došokujúca situácia, keď policajti, ktorí by ho mali zobrať a odviesť niekde na príslušné miesto, hej, prípadne aj nejaké sankcie, keď sa vytriezve človek, tak oni ho tlačili do toho autobusu, naozaj šofér ho potom aj zobral, sedel tam na tých schodíkoch, lebo však nevládal ani vstať a posunúť sa ďalej. No, ja som už potom vystúpila, neviem, kde ho možno až niekde pri priehrade ho vyložil, takže toto už bola dosť teda pre mňa šokujúca situácia, že samotní policajti takto nútili človeka, vlastne šoféra, ktorý fakt zodpovedá za ňa. No a tiež ďalšie situácie sa stávajú, viete, tam chodí autobus do Kráľovej a Kráľova to už koniec sveta. Tam býva veľa našich romských spoluobčanov a oni vlastne tam chodí len jeden autobus. Hej, oni viackrát denne, ale len jeden, poznáme, hej. Takže niekedy naozaj v meste nastupí celá partia týchto našich spoluobčanov, samozrejme v dobrej nálade. Niekedy si ešte berú aj sebou, však aby sa v autobuse nenudili. Potom idú až na koniec autobusu, ak je tam miesto, zasadnú a pokračujú. Ten vodič by im mal zabrániť.
nemal by ich pustiť mu, ale viete, aká je situácia, že tí vodiči sa aj trošku možno boja, aby sa im niekto nepomstil. Ináč fakt je, že veľmi často sa fakt vodiči menia. Veľmi sa tam menia. A dokonca minule bol tuším medializovaný taký príb, že ešte aj vodič bol pod vplyvom alkoholu a nejak veľa to malo. Koľko to malo? 1,6. No, tak to už je sila, aj to už by ozaj nemal nastúpiť pod vplyvom. Ale to už je vec zamestnávateľa. Zamestnávateľ si má kontrolovať svojich vodičov, ktorí však zodpovedajú za život, za zdravie. Veľa ľudí, ktorí sedia za ním, takže to už naozaj je vecou toho zamestnávateľa, aby si toto prešetril. A keď už sme pri tom alkohole, prosím, no, pri požívaní alkoholu, tak aby som bola presnejšia, no, upravuje ho zákon 219 z roku 96 o ochrane pred zneužívaním alkoholickými nápojmi. Tak je to veľmi taká zaujímavá oblasť vôbec riešenie tohto požívania alkoholu, či už je to na pracovisku ako zákonník práce, alebo je to z hľadiska BOZP, ale teda je to z hľadiska aj takýchto vecí, ktorými sa teda stretávame. Ale v každom prípade na to slúži zákon, ktorý rieši všetky tieto prípady. To znamená, kto má zakázané požívať alkoholické, čo nesmie, kde je zakázané predávať alkoholické nápoje, komu je zakázané predávať. Čiže, no a samozrejme, presne sa tam určuje aj v prípade, že existujú zariadenia, tie krčmičky, reštaurácie a tak ďalej, že musia mať na viditeľnom mieste určené, že je zákaz podávania alkoholických nápojov osobám mladším ako 18 rokov. No, ale určite viete aj z médií, že celkom sa to nedodržiava za účelom však zárobku, že takýmto mladistvím a niekedy aj maloletým, čo je pod 15 rokov, sa ten alkohol tam kľudne predáva, no ale však niekedy sú tam aj také kontroly, o ktorých sa ale dopredu vie, tiež je to tak všelijako. No, ale v skutočnosti ten alkohol je záležitosť pre zamestnávateľa a obzvlášť zamestnávateľa, ktorý zamestnáva vodičov na prvom mieste, aby si toto zabezpečoval. To znamená, že, alebo opýtam sa vás, v prípade, že príde zamestnanec do práce, dajú mu skúšať nafúkať, teda, či nie je pod vplyvom alkoholu a on nafúka. Čo môže zamestnávateľ robiť? Alebo čo musí spraviť? Poslať ho domov. Keď, samozrejme, buď mu teda dať absenciu, však nejaká sankcia by mala byť, ale dokonca, pokiaľ sa takáto situácia opakuje, môže až čo? Tak, až okamžitým zrušením, to znamená zo dňa na deň, hej. Je to vážny dôvod na okamžité zrušenie pracovného pomeru a toto by mali aj zamestnávatelia teda využívať. No, pokiaľ zamestnanec príde a tvrdí, že nie je pod vplyvom alkoholu, niekedy sa to nedá len takým voľným pohľadom zistiť, či je alebo nie je pod vplyvom alkoholu. Takže on tvrdí, že nie je pod vplyvom alkoholu, dobre, tak tu máš dýchovou skúškou zistenie. Dýchovou skúškou sa zistí, že alebo teda odmietne dýchovú skúšku. Tak sa opýtam, čo môže zamestnávateľ ďalej spraviť? Krv. Čiže pošle ho na odber krvi. Prosím? Nie, ja viem. Nie je to až také jednoduché. Pošle ho na odber krvi. A v prípade, že v odbere krvi sa nezistí, že má v krvi alkohol, náklady nejaké vzniknú, tak ako je to potom s náhradou tých nákladov? Keď sa nezistí. Tak, čiže zamestnávateľ hradí tie náklady, pretože zle odhadol, alebo odmietol dýchovú skúšku, tak ho v zmysle zákona tam poslal. No a keď sa zistí, že má tam alkohol, tak regres
ide na toho zamestnanca, ktorý prišiel pod vplyvom, teda prišiel pod vplyvom alkoholu. Pritom, čo sa týka toho požívania alkoholických nápojov a pracovného pomeru, takže v zmysle tohto zákona zamestnanec nesmie požívať alkoholické nápoje v pracovnej dobe na pracovisku, potom v pracovnej dobe mimo pracoviska. Skúste mi povedať príklad na toto. Alebo... Keď je na služobnej ceste, ktorá trvá viac. Presne. Ide na služobnú cestu, ide niečo vybavovať, čiže on je mimo pracoviska, ale je v pracovnej dobe, pretože zamestnávateľ ho vyslal na toto. Zaujímavé si napríklad tie kurzy, Áno. No a môže sa ale stať, že deň predtým zamestnanec volade v krčme mulatoval, oslavoval a príde do práce a je tam ešte zvyškový alkohol. Hej, čiže nesmie prísť, nastúpiť do práce pod vplyvom tohto zvyškového alkoholu. A to sú práve tie situácie, kedy by mal zamestnávateľ obzvlášť vodičov kontrolovať hneď pri nástupe, alebo takých zamestnancov, ktorí pracujú vo výškach. No. Je teraz ešte nejaká aj tolerancia? Nie. A práve je povinnosťou zamestnávateľa kontrolovať a hneď okamžite sankcionovať. No, ešte v prípade, že... No, ináč, ešte chcem povedať, že čo sa týka tohoto požívania alkoholických nápojov, tak jednak veľmi dôležité ustanovenia sú práve v tom zákone o BOZP, z tejto 124, budeme sa ešte o nej rozprávať. Tam vyslovene v niektorých ustanoveniach je zákaz pri práci, v pracovnej dobe, mimo a tak ďalej a povinnosť toho zamestnávateľa kontrolovať. Samozrejme, vopred ho musí poučiť o tom, že je zakázané a tak ďalej, lebo keď robí pri práci, pri páse napríklad, hej, alebo ja neviem, nejakú dôležitú robotu, kde naozaj musí byť teda triezvy a spôsobí nejakú škodu, poškodí zariadenie a tak ďalej, tak tam už vznikajú škody. To už je potom na trestné stíhanie, hej, lebo však toto môže byť až trestný čin, je to odvodené od toho, akú škodu spôsobil pri svojom stave opitosti. No ale každá organizácia, inštitúcia, zariadenie, aj naša vysoká škola to má, si musí na vlastné podmienky, na vlastné pomery vyrobiť smernicu, vnútornú smernicu ohľadne požívania týchto alkoholických nápojov. To znamená, že nie len, že nesmú vtedy, ale že kto to bude kontrolovať, zápis sa musí spraviť, keď odmietne, čo treba robiť. Prípadne nejakí svedkovia musia byť podpísaní. Na každých pracoviskách sú iní, nemôže len, ja neviem, konateľ behať po celej SROčke a robiť dýchové skúšky. Na to sú práve buď bezpečnostní technici, alebo nejakí iní, ktorí sú určení na to, aj to na vysokej škole, dokonca až vedúci katedier, môžu okrem bezpečnostného technika aj iní zamestnanci robiť tieto skúšky a majú tam presne v tej smernici aj tlačivo, ktoré treba vyplniť, tam svedkovia musia, ak odmietne, prečo odmietne, niekedy odmietne bez toho, že by to zdôvodňoval, no a samozrejme potom už postupovať aj podľa tejto smernice. Čiže tento alkohol by mal byť naozaj veľmi podrobne riešený, je riešený v zákonníku práce, v BOZP predpise, vo vnútorných smerniciach. Ale zase tak, to vám poviem aj z vlastnej praxe a nakoniec to určite viete všetci, že keď máte kolegu, ktorý teda, o ktorom sa vie, že to pídia, hej, ale strašne ťažko sa to dokazuje. Lebo proste sa to nejak toleruje, tí jeho kolegovia, prípadne kamaráti, nie sú ochotní ísť dosvedčiť na súd, že naozaj jedine už keď sa to zistí tou dýchovou skúškou, alebo dojde k nejakému úrazu, pracovnému alebo nejakému inému úrazu a pri tej príležitosti sa vlastne robí aj táto dýchová skúška a sa zistí tak potom, ale sú to, keď sa žaluje kvôli tomu, hej, že sa chce dať výpoveď alebo nedaj Bože, okamžité zrušenie, musí to byť riadne dôkazovo podložené. Všetky dôkazy, aké existujú, vrátane teda výpovedí svedkov, a to chcem povedať z vlastnej skúsenosti, viem, že veľmi ťažko sa to dokazuje prostredníctvom ľudí a kolegov. Nikto nechce ísť svedčiť
Hoci všetci vedia, že ho popíja, hej, nikto nechce ísť svedčiť. No ono s tým alkoholom, viete, je to tak, že menej škodlivá alebo menšia škoda môže vzniknúť, keď si nejaký úradník, ktorý sedí sám v kancelárii, si tam kúpi nejaké pivečko a v tichosti popíja, pri tom robí, nenarobí veľa škody, ale samozrejme je pod vplyvom alkoholu, čiže výsledok je ten istý. Ako keď niekto je pod vplyvom alkoholu a ide robiť napríklad k tomu pásu, hej? Alebo iné také zamestnanie, pri ktorom, alebo práca vo výškach, hej, strechári a iní pracujú, hej, alebo v doprave vodiči z povolania, alebo iní vodiči, rušne vodiči a tak ďalej. Takže to je úplne iná situácia, kedy naozaj ten alkohol môže narobiť veľké škody, či už na zdraví, na majetku, aj toho teda človeka, ktorý popíja, ale aj iných môže ohroziť spolupracovníkov a tak ďalej. Čiže s týmto alkoholom je to naozaj tak. Takže sme si vlastne povedali, že čo to je všetko právo. Vidíte, že je to veľmi široká oblasť naozaj a je teda zabezpečované formou tých právnych predpisov. A keď niekto poruší tieto právne predpisy, tak nastupujú príslušné štátne orgány, ako sú prokuratúra, súdy, vyšetrovatelia, policajti a tak ďalej, ktorí už potom vezmú prípad do rúk a už to riešia až teda do konca. No, takže toto by bolo povedané o tom práve. A teraz si povieme niečo o ústave a o právnych, iných právnych predpisoch. Ústava Slovenskej republiky, není to nejaký veľký právny predpis, je to taká úpla knižočka, malá. Ústava Slovenskej republiky má číslo 460 roku 1992, zbierky, ZB, vznikla 1. septembra 1992 a preto vždy 1. septembra oslavujeme Deň ústavy. Tento rok budeme oslavovať 28. výročie vzniku Dňa ústavy. Samozrejme, že tento zákon, táto 460 z 92. roku už mala plno noviel, lebo tie staršie zákony bývajú samozrejme novelizované, niekedy aj nové zákony. Najviac novelizovaný, čo teda vieme, živnostenský zákon. Ten má v priebehu roka aj 4-5 noviel. To keď si pozriete ten zákon, to celá strana sú len novely. Od tej 455, ktorou teda to je jeho z roku 1992 jeho číslo, tak ten je úplne najviac novelizovaný. No, ale je táto ústava, bola novelizovaná. No a čo upravuje ústava Slovenskej republiky? Len takto ukážem, že naozaj v tej ústave je pečať, je znak, je vlajka. Takže to sú štátne symboly, ktoré upravuje ústava. Štátny znak, štátna vlajka, štátna pečať a štátna hymna. To je upravené teda v ústave. Ďalšie veľmi široko zastúpené v tejto ústave sú základné práva a slobody. O tých sa budeme ešte potom rozprávať. Na tejto pravej strane sú, ale to si zatiaľ nevšimáte. Vrátime sa k tomu. Okrem toho sú v tejto ústave vlastne také základné ustanovenia o tých najdôležitejších oblastiach v našom právnom poriadku a v našom štáte. Čiže je tam riešená územná samospráva, zákonodárna moc, je tam o Národnej rade Slovenskej republiky, o referende, potom je riešená výkonná moc, ktorá je prostredníctvom prezidenta a vlády, súdna moc prostredníctvom ústavného súdu a rôznych súdov Slovenskej republiky, je riešená súdna rada, prokuratúra a je tam riešený verejný ochranca práv. Chcem ale povedať, že v tejto ústave je napríklad o tej prokuratúre, je naozaj len pár takých zásadných ustanovení, ale každú z týchto oblastí potom rieši zákon. Čiže prokuratúra je jednou teda z časti, ktorá je dôležitá, čo sa týka výkonu a vôbec riešenia celej problematiky života v Slovenskej republike, ale k tomu je vydaný zákon o prokuratúre, ktorý potom rieši detailne organizačnú štruktúru, ako funguje prokuratúra, čo všetko má v kompetencii prokuratúra, ktoré prokuratúry sú, lebo sú okresné, krajská, generálna prokuratúra, aké majú kompetencie jednotlivé tie orgány. Čiže k tomu je zákon, ktorý vlastne vykonáva len týchto pár ustanovení, ktoré sú v ústave.
Takisto napríklad tie súdy, hej. Tu je len spomenuté, že takéto súdy sú, ale samozrejme o každom z nich je zákon. Čiže je zákon o ústavnom súde, zákon o súdoch. Aké máme súdy u nás? Skúste mi povedať. Tak, najvyšší, no. A ústavný súd je úplne zvlášť, lebo on trošku ináč funguje ako táto sústava našich súdov, ale o tom vám bude potom úplne podrobne vôbec o konaní na súde, o súdoch, o ich činnostiach a tak ďalej vám bude rozprávať potom ďalšia prednášajúca, ktorá príde po mne, súdkyňa tu okresného súdu, ktorá dennodenne pracuje teda s všetkými možnými spormi, tak ona vám potom celú tú štruktúru. Ja to len preto spomínam, že ku každému tomuto ustanoveniu alebo územná samospráva, zase je zákon o územnej samospráve, ktorá určuje kompetencie obcí, miest, okresného úradu, vúciek a tak ďalej. Čiže o každom jednom je potom ďalší predpis, ktorý detailne upravuje takisto o prezidentovi, o vláde, o verejnom ochrancovi práva. Čiže tá ústava je najvyšší zákon štátu, úplne najvyšší. Žiadne iné zákony, o ktorých sa budeme teraz ďalej rozprávať, nesmú byť v rozpore s ústavou. Ona síce stanovuje len také všeobecné ustanovenia, lebo každé to ustanovenie potom má svoj vykonávací predpis, ale žiadne iné zákony nesmú byť v rozpore s ústavou. Ústava je úplne zákon najvyššej právnej sily. Takže ústavu možno riešiť len ústavnými zákonmi, to znamená, keby sa malo meniť hranice štátu, alebo štátne občianstvo, alebo všetky tieto veci, ktoré určuje ústava, tak sa to rieši prostredníctvom ústavných zákonov. Ďalšie odvodené normy sú nižšej právnej sily. Povieme si príklad. Napríklad, zákon je najvyššej právnej sily v sústave tých právnych predpisov. Napríklad, zákon o vysokých školách, to je 131 z 2002 roku, je dosť veľký zákon, má veľa paragrafov a kadečo všeličo upravuje. A upravuje aj to, že študenti, keď splnia podmienky, majú právo na sociálne štipendium. Ale nejde do detailu. K tomu je vykonávacia vyhláška, ktorá vyslovene, číslo vám ani nejdem hovoriť, to nemusíte si pamätať, ktorá už detailne upravuje, čo všetko študent musí splniť, aby dostal to sociálne štipendium. Alebo napríklad tá 124, to je predpis BOZP, ktorý sa vzťahuje na všetky odvetvia, či výrobnej, či nevýrobnej sféry, proste medzi zamestnancov a zamestnávateľom. Ale k tomu sú rôzne vykonávacie predpisy, napríklad vykonávacie vládne nariadenie o manipuláciu s bremenami, ďalšie, ja neviem, o požiadavkách bezpečnostných na stavenisku a tak ďalej. Čiže to už sú vykonávacie vládne nariadenia, ktoré detailne upravujú tieto veci. No, napríklad zákon, infozákon, zákon o slobodnom prístupe k informáciám, určite vám je známy 211. Veľmi zaujímavý zákon, veľakrát novelizovaný, ale v rámci toho infozákona sú napríklad aj ustanovenia o zverejňovaní zmluv. Určite ste o tom počuli, ale detaily, že ktoré zmluvy, ako, kde sa majú zverejňovať, čo všetko sa má zverejňovať, už upravuje vykonávací predpis, vyhláška o tomto. Čiže to chcem povedať, že tieto zákony, ktoré sú na najvyššom mieste, majú tzv. Odvodené právne normy, a to sú nariadenia vlády, vyhlášky, výnosy ministerstiev, iných ústredných orgánov štátnej správy, rôzne oznámenia ministerstiev, rozhodnutia prezidenta republiky, medzinárodné zmluvy a dohody, právne akty Európskej únie, kolektívne zmluvy vyššieho stupňa, to už nejak nezobralo, kolektívne zmluvy vyššieho stupňa, čiže to sú normy, ktoré sú nižšej právnej sily a sú odvodené z tých zákonov a samozrejme už detailne upravujú rôzne oblasti, ale nesmú byť v rozpore so zákonom. Ďalšie odvodené právne normy už len upravujú určitý okruh osôb, inštitúcií alebo oblasti. Takým je napríklad STN-ky a ISO-normy. Určite sú vám známe STN-ky a ISO-normy. Najznámejšia ISO norma je 9001, je to certifikát kvality. O túto usilujú všetky možné výrobné, nevýrobné sféry, zariadenia, inštitúcie, lebo každý chce mať najkvalitnejšie výsledky.
Čiže to sú normy ešte nižšej právnej sily, ale zase nesmú byť v rozpore so zákonom. Takým je napríklad železničný prepravný poriadok alebo prepravný poriadok pre nákladnú cestovnú dopravu, takými sú napríklad VZN-ka. VZN-ka, obce, mesta, vúcky, to sú vlastne tiež právne normy, ale sa sťahujú len na ten región, len na tú problematiku toho mesta alebo tej vúcky, ktorú ona si chce upraviť. Čiže len na určitý okruh osôb alebo určité nejaké pravidlá riešiť. Alebo napríklad aj veľmi zaujímavé sú ceníky. Určite vám dobre známe, je to tiež právna norma, ale úplne tej nižšej právnej sily. Napríklad vysoká škola má tu menzu, varí študentov. Čiže uzatvára zmluvy kúpne o dodávke ani mesa, pečiva, neviem čoho všetkého, ale keďže tá cena sa stále mení, tak si dohodnú, že áno, uzavrieme kúpnu zmluvu na bravčové, hovädzie a také meso, ale tá cena, dohodneme sa, že cena pôjde podľa aktuálneho cenníka. Čiže nemusia stále dodatkovať zmluvu, keď sa cena zmení, lebo tá sa mení, ale odkážu obidvaja na cenník, teda sa dohodli, že sa cena bude meniť podľa cenníka. Čiže je to potom pre nich záväzné. Takisto rôzne vesníky, ministerstiev, obchodný vesník, rezortné rôzne predpisy. Napríklad vesníky ministerstiev, ministerstvo pôdohospodárstva, robila som teda u vesníkov, tak viem, patrili sme pod ministerstvo pôdohospodárstva, to rieši pôdohospodárstvo, poľnohospodárstvo, ale aj lesníctvo. Hej. Takže v takých vesníkoch boli až také detaily, že koľko má kravička nadojiť. Samozrejme, že iných to nezaujíma, je to len rezortný predpis, ktorý sa vzťahuje na organizácie podriadené tomuto ministerstvu pôdohospodárstva. No, takže keď to chceme všetko, to sú tie normy najnižšej právnej sily, ale stále je to tá taká hierarchia, ktorá sa odvíja od ústavy, cez zákony, vyhlášky, vykonávačky, až po tie najnižšie právne sily. Čiže keď to chceme všetko zhrnúť, takže právne predpisy Slovenskej republiky sú tieto, o ktorých som vám vlastne rozprávala a to vlastne tvorí ten súbor právnych predpisov, ktorých sme na začiatku povedali, ktoré určuje teda Národná rada ako zákonodárny zbor a zabezpečuje to štát formou zákonov a sankcionuje pri nedodržiavaní takisto štát cez príslušné orgány, ktoré teda toto majú zabezpečovať. Môžeme sa vrátiť teraz, ale je toto to isté, ako keď sme mali na začiatku tú ústavu, na tej pravej strane tam boli tieto všeobecné základné ľudské práva. Takže tu sú všeobecné základné práva, ktoré sú zaručené ústavou a vlastne týmito právami, tam sú len vo všeobecnosti v ústave, my si ich povieme, ale vlastne sa dotýkajú mojich subjektívnych práv, pretože ja si môžem pri nejakom porušení takéhoto práva sa dožadovať ochrany a pomoci, o ktorej sme si teda hovorili. Takže ja len naozaj niektoré, ktoré sú veľmi aktuálne, takže k tým základným ľudským právam patrí napríklad, že každý má právo na život a na jeho ochranu. To je normálne, nám sa to zdá ako normálne, ale ono to vychádza z tej ústavy. Tam sú oni zakotvené. Takisto je zaručená nedotknutelnosť súkromia a osoby. Pokiaľ mi niekto moje súkromie majetok naruší, to, čo som hovoril na začiatku, mám právo ísť riešiť na obec, alebo na mesto, alebo na súd, alebo na prokuratúru a žiadať teda pomoc a ochranu týchto mojich práv. Je zakázané mučenie, kruté zaobchádzanie, ponižujúce zaobchádzanie. Je zaručená osobná sloboda. Zaručená osobná sloboda. Teraz sa opýtam, kedy je výnimka z tohto práva? Výborne. Keď ide o trestný čin a až taký, že ide človek do basy, tak vtedy nie je už zaručené táto osobná sloboda, lebo na určité obdobie niekedy na doživote vlastne má obmedzenú tú osobnú slobodu, lebo je vo výkone trestu. Prosím? Alebo také. Čiže osobná sloboda je niekedy naozaj obmedzená. A ešte sa spýtam, kedy je osobná sloboda obmedzená alebo úplne zrušená v súvislosti so spôsobilosťou. Tak,
keď je niekto zbavený spôsobilosti na právne úkony, nesmie uzatvárať zmluvu čokoľvek robiť, obyčajne je mu potom určený nejaký opatrovník alebo zákonný zástupca, tak v takom prípade, samozrejme nesmie ani voliť, hej, v takom prípade je obmedzená tá jeho sloboda, ale v súvislosti s obmedzením alebo vôbec zrušením spôsobilosti na právne úkony. Ďalej je zaručená ochrana pred neoprávneným zverejňovaním alebo zneužívaním osobných údajov. To je to, čo som hovorila, to GDPR. V takom prípade, ale ústava to rieši týmto právom, ale detálne už to rieši zákon o GDPR, hej? Čiže z toho vidíte, že každé toto jedno právo sa dá realizovať potom v konkrétnych právnych predpisoch, ktoré ma chránia a cez ktoré sa môžem dožadovať, teda aby bol aj prípadne porušiteľ sankcionovaný. Ďalej, každý má právo vlastniť majetok, obydlie je nedotknuteľné. Domová prehliadka je prípustná len podľa zákona. Zachované je listové tajomstvo, sloboda pobytu, sloboda pohybu, sloboda myslenia, náboženstva, viery, sloboda prejavu, ale dokonca každý má právo byť aj bez vyznania. Vidíte, že tu je zakotvené aj to právo, keď niekto nemá žiadnu vieru, ani teda nechce vyznávať nejakú vieru, má právo žiť aj rovnocenným životom bez vyznania. Potom veľká skupina práv sú politické práva, zase len niektoré poviem, zaručená sloboda prejavu a práva na informáciu. To je to, čo som hovorila, ten infozákon. Ja keď potrebujem vedieť nejakú informáciu, sa kľudne môžem obrátiť na príslušnú inštitúciu a žiadať ju v zmysle tohto infozákona 211, aby mi poskytol takú a takú informáciu. Mám proste na to právo, ktoré mi zaručuje ústava. Keď niekto nevie zákon, kľudne povie, napíše, že potrebujem takúto informáciu a poskytnite mi konkrétne takúto informáciu, lebo... Dali ste informáciu a nemáte odpovede. Ale som necitovala teda, že... Takto ešte poviem k tomuto infozákonu, však môžeme sa k tomu na budúce, ale niekedy prednáške vrátiť, že v rámci toho infozákona sú aj určité veci, ktoré sa nezverejnú. Čiže tá inštitúcia by mala mať na svojej webovej stránke presne určené, že ktoré informácie môže, ale zákon aj chráni niektoré informácie, ktoré sa teda nezverejňujú, hlavne týkajúce sa osoby a tak ďalej. Čiže ak sa to týkalo niečoho takéhoto, ale treba urgovať, lebo sú povinní teda odpovedať, a nie len odpovedať, ale aj poskytnúť takú informáciu. Potom je to petičné právo. Právo voliť a byť volený, to bolo teraz. A zase realizácia a detaily sú vo volebnom zákone. Tam máte všetko, čo sa týka volieb, ale celkové to právo je tu zaručené. Cenzúra sa zakazuje. Právo zhromažďovať a združovať sa. Zhromažďovať, čiže ak chcem nejakú demonstráciu, kľudne môžem, ústava mi to zaručí. Ak sa chcem združovať, kľudne si môžem založiť občianske združenie, spolky, zväzy, politické strany, sloboda. Môžem si založiť, aké len chcem takéto, lebo on mi to ten zákon, teda ústava zaručuje združovať sa. Takisto účasť na verejných veciach. Sú hospodárske, sociálne, kultúrne práva, samozrejme tých je tam ešte viac, ale to nebudeme už právo na životné prostredie a tak ďalej, to všetci vieme, je to veľmi aktuálna téma, ale k týmto právam, že mám právo na odmenu za prácu. Detailne riešim zákonný práce. Hej. Že mám právo na dovolenku, že mám právo na ochranu a bezpečnosť pri mojej práci. Zase 104 o BOZP to rieši vrátanie teda vykonávacích predpisov. Mám právo na dôchodok, to je takisto politické právo zakotvené v ústave a to už potom riešia sociálne predpisy, ktoré a obrátim sa na príslušný sociálny odbor, aby mi pomohol s tým a prípadne riešim si tam veci týkajúce sa dôchodku. Mám právo na zdravotnú starostlivosť. Je to jedno z týchto práv, ktoré sú vlastne v tej skupine sociálnych práv. Mám právo na vzdelanie, čiže každý má právo študovať. To zase rieši školský zákon, vysokoškolský zákon, dokonca mám právo na vedecké bádanie. Všetko je upravené detailne potom v týchto zákonoch, školských, vysokoškolských a tak ďalej. Čiže toto by som už len ozaj k tým ústavným právam, ktoré, ako vidíte, ich veľmi veľa, ja som ani všetky do detailov nehovorila,
a rieši sa to potom cez tie zákony a vlastne je to, sú to práva mňa ako fyzickej osoby. Moje subjektívne práva. Čiže to je tá prvá veta, čo sme si povedali. Ja mám na to právo.